Dobrý deň, počúvate podcast Deníka N v redakcii. Ja sa volám Veronika Prošová a mojim dnešným hostom bude verejný ochranca práv Robert Dobrovodský. Vítajte. Dobrý deň, prejem, ďakujem za pozvanie. Pán dobrovocky začneme takou aktualitou. Vy ste prevzali záštitu nad divadelným festivalom Drama Queer. Uh, ktoré sa vlastne odohráva na rôznych cenách a jedno z predstavení teraz zrušila vlastne riaditeľka Slovenského národného divadla Zuzana Ťapaková nepovolila vlastne hostovanie Českého divadla studio Hrdinu. Čo si o tom vlastne myslíte? Zjavne pani Ťapaková konala ako štatutárka divadla Možno tam bol nejaký zmluvný vzťah medzi organizátormi festivalu alebo predstavením, takže nebudem to hodnotiť ako verejný ochranca práv, lebo je to mimo moje kompetencie. Slovenské národné divadlo koná zmluvnom vzťahu, do toho ja zasahovať nebudem. Na druhej strane, ako fyzická osoba, Roberto Beovotsky, ma to mrzí, lebo Agrás, nejaká inštitúcia, kde má štát 100 účasť, to ovláda kultúrny stánok dá nejaký predzmluvný slúb, zjavne tam už boli nejaké dohody, tak platí také pravidlo rímsko-právne, právne, právne pak servanda, zmluvy sa majú plniť a keď raz niekomu slúbim, že môže vystúpiť a zmením to na poslednú chvíľu, nie je to, nie je to ani ľudské, ani pekné a je to veľspovedstvo s týmto pravidlom. Ale to, ne, to nemení nič na tom, že tú zaštitu som zobral ako verejný ochranca právo. Podľa mňa je veľmi dôležité zobrať záštitu nad festivalmi, kultúrnymi podujatiami, predmetom ktorých je život, život menšin. takto som zobral aj záštitu nad Roma Spiritom, záštitu nad čítaním obeti holokaustu. Proste všade, kde sú menšiny a tie nejaký festival, kde sa hovorí o živote, menšiny je dôležité, aby v ochranca chránca preozobial záštitu. My už, keď sme sa bavili v minulosti, tak vlastne vy ste mi povedali, že ne, nikdy nevystúpite a osobne nepodporíte Pride, ale preberiate záštitu nad drama queer. V čom je ten rozdiel, že podporujete vlastne menšinu, LGBTI komunitu? V čom je to rozdiel, že teda nejdete na ten Pride, ale preberiete záštitu? Ja som to už dlhodobo komunikoval od začiatku, v tomto som bol konzistentný, aj pred voľbou, aj po voľbe, aj, aj teraz hovorím, že ja si veľmi vážim hm, pochody, pochody za život, pochody za práva sexuálnych menšín, teda Pride, ale na tej tribúne si občania realizujú to právo zhromažďovať sa, to za čo naši rodičia v 89. štrngali potrebovali sme mať to právo ukotvené. A myslím si, že toto právo zhromaždiť sa, byť v pochode, vyjadrovať svoj názor, bojovať za svoje práva, či už ideologickou cestou, alebo nie ideologicko je vyhradené občanom. A myslím si, že orgán verejnej moci, ústavný činiteľ, by nemal stúpiť tou nohou. Na druhej strane, Môže niekto polemizovať, že ale boj za ľudské práva nie je ideologický, že o čom hovorím. No realita parlamentná je taká, že ten boj za ľudské práva je zafarbený ideologicky, poslancov nepresvedčíte o tom. A keby som ja išiel či už za pochod za rodinu alebo na pochod Pride, tak niektorí z tých poslancov by mohli povedať, že ten ombudsman je ideologicky zafarbený a my mu už ten telefón nezdvihneme, keď bude pledovať za zachovanie úrovne ľudských práv. A keď sa aj rozprávam s ľuďmi, LGBTI, oni to už odstupom času aj takto berú, že vlastne svojimi činmi, svojou komunikáciou s parlamentom, kde sa mi podarilo presvedčiť členov parlamentu, aby napríklad v nejakej legislatívnej iniciatíve ľuďom LGBTI neublížili alebo neznížili ten ľudskoprávny štandard a zachoval sa status quo. Oni aj mi tak hovoria, že pánom Mucman, že áno, že toto je pre nás možno v dnešnej ťažkej dobe podstatné, že vy s tým parlamentom komunikujete, ako možno keby ste sa o, objavili na tom pódiu. S parlamentom súvisí aj vlastne moja ďalšia otázka a to je... Uh, Priznám sa, že doposiaľ sme vás sledovali skôr cez rôzne tlačové správy, v ktorých ste reagovali napríklad na podmienky v CPZ-kách, vo väzniciach, uh, o postavení cudzincov, ale... Po útoku na poslankyňu Luciu Plavákovú ste uh, vydali taký apel na poslancov, ktorým ste um, im zdôrazňovali, aby vždy pamätali na tú ľudskú dôstojnosť. Uh, pritom tých verbálnych roztržiek, a teda nielen verbálnych, v parlamente bolo mnoho. Tak prečo ste sa rozhodli takto vlastne razantne a rýchlo reagovať práve pri prípade poslankyne Plavákovej? tu nešlo o konkrétnu osobu poslankyňa alebo poslanca. Ja už som pedrokom pri parlamentných voľbách, keď sa zostrovala retorika proti menšinám, proti cudzincom, apeloval na politické strany, prosím vás, nech sa dôstojnosť človeka menšiny nestane obsah diskúzu predvolebného. Aj ani v parlamente je dianie v orgáne, ktoré je mimo mojej pôsobnosti, takisto ja som mimo pôsobnosti parlamentu, ako sa hovorí, susedom sa do kuchyne nenazerá, nekritizuje, ale už keď vidíte, že ten partner, parlament, ktorý je pre mňa ľudskoprávny partner, sám zvádza boje a interné útoky, kde sa už zasahuje do tej dôstojnosti a najmä potom, keď som im v júni, pri predstavovaní mojej Právy hovoril a trošku tak na nich apeloval, keď budete rozhodovať o ľudských právach v podobe zákona alebo nejakého uznesenia, vždy si spomente na svoje mami a otca, rodičov, blízke osoby, na kto je tá norma a tá retorika môže dopadnúť. A ja sa bojím, a tam som to aj v tom tlačovom vyhlásení povedal, že aby sa nepreniesla tá zlá retorika do konania orgánov verejnej moci. Lebo ja kontrolujem orgány verejnej moci, kontrolujem tie orgány, ktoré držia zbranie, polícia, tie orgány, ktoré majú monopol na násilie. A tie vedia cez tú retoriku, ktorú prevezmu od strážcu. Lebo kto je strážca v právnom štáte? Strážcom v právnom štáte ľudských práv je Národná rada, verejný ochranca práv, generálna prokuratúra súdy. Ak ten strážený vidí, že ten stráž sa sám je agresívny, prečo ja by som sa mal k ľudu, keď vykonávam tú brachialnú právomoc, šetej ten ľud. Ženy, no, ne, nemusím ísť ďaleko od, od reality. V správe za rok 2023 som konštatoval porušenie práva jednej matky, ženy, voči ktorej policajt brachiálne zakročil, obmedzil ju na slobode, predviedol ju na policajnú stanicu, hoci dobre vedel, kto je z predchádzajúcich zákrokov. Spôsobil to, že dve deti zostali v byte nezaopatrené, ilegálne v rozpore so zákonom o policajnom zbore ju obmedzil na slobode, poznali jej identitu, ale bolo to také justamentum e, rozhodnutie voči tej žene. Ako to dopadlo? Tam som konštatoval porušenie práva, policajný zbor mi uznal moje zistenia. No a teraz sa pýtam, a čo spraví na budúci týždeň ten policajt, keď vidí, že keď poslanec útočí na ženu, keď môže môj strásca útočiť, prečo nemôžem aj ja? Viete, už e, rímsky básnik Juvenalus povedal, a kto bude strážiť strážcov? Tak to sa ja na to pozerám. Akú rolu zohralo v tej vašej výzve alebo v tom apeli poslancom to, že naozaj to bol útok na ženu, ale zároveň aj na príslušníčku LGBTI komunity? To zohráva veľkú rolu, lebo menšina je vždy v útlaku zo, strane, zo strany venč, väčšiny. Celá ochrana ľudských práv je... O tom, že vždy ste na strane menšiny utláčanej versus väčšina, ktorá je reprezentovaná ozbojenými zložkami. Hej, to znamená ten policajný zboj. Alebo armáda, alebo orgány verejnej moci. A zároveň tým, že som ešte ako študent pracoval dobrovoľne, v Valianci žen Slovenska, jedna z prvých organizácií na pomoc obetiam domáceho násilia, som sledoval, že rodovo podmienené násilie alebo násilie na ženách môže byť ovplyvnené aj tým diskúzom. Aj tá necitlivosť policajta pri vyšetrovaní tej obete zraniteľnej, môže byť tiež ovplyvnená tým diskurzom, keď si politici sú, ja neviem, nejako vedení nejakými predsudkami voči ženám, voči obeťam, no tak potom aj ten vyšetrovateľ asi nebude dodržiavať princíp sekundárnej viktimizácie, aby teda nebola obeť posmeškami vypočúvaná, aby to bolo citlivé. Ne? A vnímali ste to aj ako útok na sexuálnu menšinu? A ten verbálny, to verbálne vyjadrenie bolo skôr vyjadrenie na ženu, teda na to, že poslanec poslankyňa má teda mm -hmm. po hlavie, tam, tam som ten videl aspekt. Mm, to by som mos, musel ísť do hlavy a motívu toho poslanca, ktorý to vyslovil, neviem, či mal mm -hmm. ten motív, ale bez ohľadu na to, je to útok na dôstojnosť. A toho sa treba, tomu sa treba brániť. Ja sa na to pýtam uh, aj preto, lebo Samotná pani poslankyňa Plaváková vlastne na to upozornila hovorila až o šikane. A to nejde teraz iba o ten verbálny útok, ale vlastne o celý ten incident s nálepkami na, na počítači. A to ste ako vnímali? Ak som to tak zvonku trošku vnímal, tak parlament má nejaké pravidlá, ako sa môže v plene vystupovať, čo sa môže používať vyhodnotil tie nálepky zjavne parlament, myslím, tam ano. bolo aj zasadnú výboru, že je to reklama. Znovu, neposudzujem, nemám právomoc, ale ja som sa čudoval, že no, ja ako právnik civilného práva, ktorý sa venoval ochrane spotrebiteľa, reklama je vždy spájana s produktom, s tovarom, s jeho uh, uh, zvelebovaním na trhu. Či môže byť nejaká nálepka nejakého hnutia ktorá ja zobrazuje menšinu produktovár, neviem, dobre, neposudzujem. Ale celkovo sa čudujem parlamentu, že sa vysiluje týmito debatami. Keby som sa ja mal v úrade ako monokratický orgán, ktorý má chrániť ľudské práva, vysilovať s kolegami v kancelárii o takýchto témach ideologických, tak sa nikam nedostanem a ľuďom sa nedostane tej pomoci. Veď pre nás 24 hodín je málo, aby sme tento ľudskoprávny svet naprávali. A parlamentu sa fakt čudujeme toľko problémov v zdravotnej, sociálnej starostlivosti, že, že, že trávi toľko času týmto. Čo si myslíte, ako sa môžu teraz cítiť kvír ľudia, keď vidia, čo sa udialo vlastne poslankyni plavákovej v parlamente? Môžu sa napríklad cítiť bezpečne? Keď vidia, že toto si niekto dovolí voči, voči poslankyni. Čo tí bežní ľudia? určite, aj keď je to skôr otázka pre sociológov, že ako môže preberať ako parlamentná retorika môže vplývať na nálady národa spoločnosti. Ja to zase zoberiem z pohľadu ľudskoprávneho. Európsky súd pre ľudské práva nedávno v rozhodnutí, takom veľmi príznačnom pre práva sexuálnych menšín Fedotova proti Ruskej federácii povedal, že nabádam štáty na zavedenie právneho právnej úpravy pre osoby rovnakého pohľavia. Aj z dôvodu, že keď dojde k legalizácii alebo k riadnej úprave práv, dojde k zníženiu stigmatizácie v rámci národa. To znamená, Európsky súd, a ja s ním súhlasím, očakáva, že keď parlament príjme nejakú právnu úpravu, nehovorí SLP, že to musí byť manželstvo, ale tá norma v tom zákone o rodine, kedy sa počíta aj s osobami rovnakého pohľavia, ktoré môžu mať plnohodnotný právny vzťah, že dojde k preví náučnej funkcii normy, že aj ten národ bežný si povie, zákon o rodine uznáva zväzok osoby rovnakého polavia s nejakými právami, takže by možno to pnutie malo byť znížené. Ja som sa na to postavenie alebo na to cítenie tej menšiny pýtala aj kvôli tomu, že vlastne čoskoro to budú dva roky od útoku pre teplárňou a vtedy vlastne LGBTI plus komunita volala po zlepšení toho svojho postavenia, ale nič, nič sa neudialo, žiadne zmeny a Mňa by zaujímalo, že čo možno vy ste urobili preto, aby sa postavenie vlastne tejto komunity e, zlepšilo? Všetky možné aktivity, ktoré mi kompetencie dovolujú, to znamená apel na ministra spravodlivosti, aby teda v občanskom zákonníku alebo v príslušných predpisoch najlepšie zákony o rodine došlo k ukotveniu právnej úpravy pre žitie na onakého pohľavy, aby tí ľudia, som aj ministrovi hovoril, ľudia z LGBTI komunity mohli šťastne prežiť život, aby to nebolo, že žijú, nehovorím, že teraz údajne, že v ilegalite, mimo zákon, to tak nechcem povedať, ale pre rovnakú lásku, rovnaké práva, aby sme na tomto svete krátko a mohli si za asistencie štátu prežiť ten svoj súkromný život šťastne, normálne, aby sa v tej nemocnici hľadelo na partnera ako na partnera, ktorý má právo na informáciu, aby ten daňový úrad, ten daňový bonus uznal na partnera, Proste tá láska by mohla byť naplnená. Rovnocenie. o tom ste hovorili už aj s ministrom Suskom? A... Áno, áno, ja som hneď ako pán minister vlastne išiel do úradu, som mu poslal líst, sme mu nejakých 8 ľudskoprávnych otázok predložili, že v jeho rezorte je a že by bolo dobré ich splniť. Tak sme sa aj stretli. Pán minister hovoril, že zásadne rekodifikačná komisia k občianskému zákonníku a že sa počíta správnou úpravou. Detaily mi ešte neprezradil ešte za pána ministra Karasa, keď predložil ten zákon o fiduciách, fiduciálnych vyhláseniach, som mu povedal, že dobre, je to dobrý začiatok, ale je to málo na naplnenie ľudskoprávnych štandardov. Ale tam nebol s tým zákonom spokojný, nikto v postoji vyšiel článok. So zákonom nie je spokojný ani konferencia biskupov Slovenska, ani dobrovocky, ani inakosť. Takže ten zákon nevyhovoval nikomu. Je toto téma, pri ktorej uplatníte to svoje predsavzatie, že, o ktorom ste mi povedali vlastne v januári pri našom rozhovore, že keď zacítite problém, tak sa zahryznete do ňoho a budete mm. obžierať uši, uši. poslancom? Mm. Čiže je toto tá téma, ktorá Áno. vám nedá spávať? Áno, toto je jedna z X tém tejto spoločnosti, ktorá mi nedá spávať. A znovu, keď bol na rade zákon o pobyte cudzincov, tak som poslancom napísali, prosím vás, máte na stole zákon o pobyte cudzincov. Ten zákon je podľa môjho názoru nesúlade s ústavou, lebo ak napríklad Slovak si zobere Američana podľa amerického práva uzatvoria manželstvo, ten Američan za ním chce dojsť, žiť v Bratislave, ustáliť sa tu zákon o pobyte cudzincov s takýmto zväzkom neráta. Tak už som to aj ministrovi vnútra avizoval, pán minister, implementujte to parlamentu, som to, som to prizvukoval. Dokonca som im aj ponúkol, ako bývalý legislatíve zriešenie, týmto zákon o rodine nebude dotknutý, ale len podľa amerického práva alebo belgického práva uzatvorený zväzok, uznajte pre účely vystavenia pobytu, Ej, teda priznania práva pobytu trvalého, aby ten partner, manžel podľa zahraničného práva mohol tu žiť. A zároveň som tým tam aj bol počiarkol, najmä poslancom, ktorí by sa obávali o legálnu definíciu manželstva. Týmto zostávajú normy zákona o rodine nedotknuté. Všetko sa dá vyriešiť. A ako to dopadlo? Vypočuli vás? Žiaľ, neimplementovali toto moje odporúčanie, ale pán minister vnútra, pri rozpojovom konaní hovoril, pánom Ombudsman, zamyslíme sa nad tým, len touto novelou potrebujeme implementovať zamestnávanie cudzozemcov, lebo tam mali nejaký deficit transpoziční smernice. Napríklad my implementovali kopec mojich opatrení zistení, ktoré som zistil v táboroch zaisteneckých v Sečovciach a v Medveďove, tak tam došlo k implementácii. To mi zobral, ale povedal, že toto je haklivá právnopolitická otázka. Vyčkajte ešte na inú novelu. Veríte, že tá ďalšia novela príde? Verím, verím, že táto vláda bude naplňať ľudskoprávne záväzky. Musí, lebo to nás, ten záväzok si dočka, niekto si požiada o uzatvojenie manželstva na matrike a poženie to až do Štrasburgu a dojde nám to ze SLP naspäť. Tak ako ten pár v Ruskej federácii, ktorý v Moskve uzatvoril manželstvo a z toho bol prípad Fedotova proti Rusku. Bavili sme sa o tej hrubosti v, v parlamente a medzi politikmi. Máte pocit, že sa to už pretavilo aj do, toho, do tej bežnej komunikácie spoločnosti. Napríklad vy sa stretávate s mnohými úradníkmi, úrad, zástupcami rôznych úradov, ale aj s bežnými ľuďmi. Či sa stretávate s rovnako hrubým slovníkom? Slovník priamo nie, lebo si netrúfnu asi pred verejným ochrancom, práve tí policajti v noci, keď dojdem do CPZ-ky určeného priestoru. Taký hrubý slovník nemajú, to si netrúfnu, ale potom napríklad toho protokolu k policajnému zásahu v Milhosti som videl, že použili donúcovací prostriedok proti Rómom. A znovu, keď ten policajt vidí v parlamente zlý diskus voči Rómom, voči menšine, no tak on ten obušok použije intenzívnejšie, ako by ho použil voči majorite. Bude sa samozrejme. cítiť chránený tým ministrom, tým, tými politikmi? No, zákon o policajnom zbore hovorí, že policajný zbor podlieha kontrole Národnej rade. No, ale keď ten policajt vidí, no strážca je rozheglaný, hodnotovo nie je nejako nastavený na ochranu menšiny, tak ma asi podrží, keď mi spraví poslanecký PSK pri tom zásahu. Ja napríklad na toto som veľmi citlivý. Znovu hovorím... Montesquieu John Locke už v 18. storočí hovorí, dajte si pozor na tých, komu ste dali zbrane, aby vás chránili. Tých treba kontrolovať prioritne. Systém brzd a protivár. Uh -huh. Ešte sa vrátim k tej téme tých nálepiek. Vy ste povedali, že vlastne vy veľmi nemôžete sa vyjadrovať k tomu, čo si parlament prikáže alebo nie. Ale aj tak ma to zaujíma, Uh, viacerí právnici už povedali, že zakázať nálepky, že to už je zásah do slobody prejavu, že, že aj napríklad to, to, aké tričko si oblečie ten poslanec alebo čo si dá ako nálepku na, na ten notebook, je to forma jeho prejavu. Vy si čo o takomto argumente myslíte? No právo moc asi rozhodnúť o porušení ústavného práva poslanca má ústavný súd. Predpokladám, že sa poslanec poslankyňa obráti alebo A, môže obrátiť. A vizovala to pani Plaváková, že podá ústavnú služnosť? Takže smyšnosť. má na to cestu znovu, keď sa, si zoberieme históriu parlamentarizmu. Parlament vznikal v nejakej forme. Členovia parlamentu nie nadarmo majú výsady imunity, aby si mohli rozprávať to, čo si napríklad bežný občan vyrozprávať nemôže. Preto je napríklad výroková trestná imunita, aby ten parlament, člen parlamentu mohol voľne kritizovať vládnúcu stranu, aby na ňo neposlala vyšetrovateľa. Aj to je to, čo si možno neuvedomujeme, že ani ten poslanec nemusí prezradiť orgánu činnému v trestnom konaní zdroj, odkiaľ sa dozvedel kritickú informáciu. Aj to je niečo, čo sa historicky vyvíjalo a čo by tí poslanci mali si tú slobodu užívať. Preto sa čudujem parlamentu, že takto reštriktívne sa idú obmedzovať, veď aj v tom, v tom, antickom polise Grécku na tej agore, ten, prvý parlament, sa kričalo, rozprávalo voľne, ale ctili si ten prejav vôľu. Kde sú teda tie limity toho, tej slobody prejavu v parlamente? Lebo asi nejaké hranice tu to malo. Určite, určite. A ja si myslím, že, že hranicou by mohli byť ľudské práva toho druhého poslanca. To znamená, nevyjadujem sa tak, aby som už zasiahol do cti, dôstojnosti toho poslanca. Ale či tá nálepka, ktorú mám na počítači, alebo vizuálna pomôcka môže zasiahnuť do cti toho zboru parlamentného, o tom pochybujem. Ale znovu, je to ich kuchyňa, do ich kuchyne sa nepozerá. Ale podľa mňa mali by mať, mali by si užívať tú najširšiu slobodu v tom pléne alebo na to ju majú, aby reprezentovali toho občana, voliče, ktorý si to dovolí, môže ktorý sa už môže bať toho trestného konania voči nemu. Ne, hmm. netreba nazerať do cudzej kuchyne, ale aj tak sa spýtam ešte na jedného poslanca, ktorý je súčasne aj s vlády pre prešetrenie pandémie, pána Kotlára. Ten teda, ako je známe, spochybňuje pandémiu covidu aj samotné očkovanie a najnovšie vlastne žiada o rozšírenie svojho štatútu splnomocnenca, ktorý by mu mal umožniť to, aby mohol nazerať alebo mal prístup k dokumentácii zdravotnej ale rôznym lekárským správam, chorobopisom, umrtným listom. Môže to vôbec žiadať a môže túto právomoc získať splnomocnenec? To je dobrá otázka. Pokiaľ ide o ochranu osobných údajov, je to aj v mojej kompetencii. Konštatoval som v jednom prípade úniku informácií osobných údajov z policajnej databázy, porušenie práva na súkromie. Takže bolo by to hypoteticky aj otázka na mňa. Ale najskôr by som musel vidieť, kde bude právny základ pre pána poslanca alebo splnomocnenca, aby spracovával osobné údaje. A tu nepôjde o hociaké údaje. Tu pôjde o údaje, ktoré sú podľa nariadenia GDPR osobitne chránená kategória. Bude musieť zákonodárca rozhodnúť o tomto v podobe zákona alebo pán splnomocnený. Bude musieť mať jasný právny základ pre nakladanie s osobnými údajmi, ich spracovanie. Bude musieť dodržiavať tú zásadu minimalizácie. To znamená, asi keď dostane k dispozícii zdravotné karty, úmrtné, pitevné listy, tak bude moci vyberať len nevyhnutné údaje a na druhej strane bude musieť ukázať, ako tie osobné údaje spracoval a na aký účel ich využil. Ak pán splnomocnenec bude mať niečo, nejaký cieľ, to znamená asi... Neviem, čo je jeho účelom, ale dokázať vplyv vakcíny na zdravie, vedľajšie účinky, neviem, čo bude preukazovať, tak bude musieť s tými dátami nakladať veľmi opatrne, podľa mňa ich len agregovať. Hm. Nebude môcť povedať, že pacient Jan Mrkvička zomrel s nejakými komorbiditami a COVID vakcína mu k tomu dopomohla, alebo COVID, neviem, toto je... Medic... Post, postačí na to šírenie štatútu? Obávam sa, že nie, tak tam bude aj Európska únia sa o to zaujímať, lebo oni majú tiež právo moc skúmať spracovanie osobných údajov. Obávam sa, že to musí byť právny základ so silou zákona. Keď to tak nebude, ozvete sa? Určite, určite. Ja... Ako verejný ochranca práv som si povedal, že nebudem sa ozývať raz za rok v parlamente so svojou správou. Ja musím byť bdelý s kolegami a každý týždeň nám prináša niečo nové. A ako náhle vidím, že parlament ide pejmať nejakú právnu úpravu, ktorá zniží štandard, okamžite píšem všetkým 150 poslankyňam, poslancom a oni už aj často si zvykli, že za mnou chodia. Máme pravidelné ľudskoprávne konzultácie, tí poslanci zo všetkých strán za mnou chodia, konzultujú kde vidím ľudskoprávny presah a na teraz musím povedať, že aj tá vládna strana počúva, či už pri LEKS atentáte všetky naše odporúčania boli implementované. Vy ste sa ozvali aj pri kauze reedukačných zariadení, kedy vlastne generálna prokuratúra upozornila na vážne nedostatky a zaobchádzanie vlastne s deťmi v tzv. polepšovniach. Vy ste vlastne vtedy reagovali, ale však na toto prišla už moja predchodkynia Jana Dubovcová pred desiatimi rokmi. Mňa by teda zaujímalo, že či sa niekam táto téma pohla, či sa už niečo udialo, nejaké zlepšenie. No, keď som si prečítal správu e, generálnej prokurátory a osobitne vyjadrenia pani doktorky Hozovej, ktorú ste aj mali na návšteve tu v štúdiu, tak ja som si zalistoval do správy pani doktorky Dubovcovej a zavolal som kolegyňu, ktorá robila s ňou ten prieskum a ja som mal ľudskoprávne právne že za tých 10 rokov, myslím, sa nič nepohlo k lepšiemu, dokonca vo veľa aspektoch došlo k zhoršeniu situácie. A ja som sa teraz na to pozrel očami čo vidím vo väzniciach, aké práva majú väzni už právoplatne odsudení v spravodlivých procesoch versus ako sú ukotvené práva detí, ktoré nič trestnoprávne nespáchali, boli rozhodnutiami civilných súdov z rodín a tam bol, tam bol nepomer garancie tých práv. Detská boli strihané napríklad proti vôli v reedukačných vo väzniciach, aj to bolo svojho času, ale na základe nášho odporúčania došlo k upusteniu, k strihaniu väzňov podľa vzorov, ktoré boli predpísané. Ale tá otázka je, či sa niečo zmenilo? Práve budúci, práve tento týždeň vo štvrtok nás ministerstvo školstva pozvalo a že nám predstaví koncepčný materiál, takže si ho pozrieme, naštudujeme a budeme sa k nemu vyjadrovať. A tam máme spoločný ťah na bránu s generálnou prokuratúrou, koordinujeme sa, lebo nám obidvom orgánom záleží na ľudskoprávnom štandarte deti osobite. Už sme tu spomenuli vaše náhodné návštevy, či už vo väzniciach alebo v tých CPZ-kách. Z každej ste vydali nejakú tláčovú správu, kde ste upozornení na nejaký problém, prosto všade ste na niečo mm. narazili. Mňa by zaujímalo, že či už to aj viedlo k nejakej náprave, niečo konkrétne, či sa zlepšilo. Áno, áno. Uh, tá metóda neohlásených návštev nočných, prekvapivých sa veľmi mi osvedčila. Proste ten štát, tá exekutíva, tá brachiálna moc, tí policajti boli v šoku, že ústavný činiteľ osobne si chodí obzerať veci ľudské práva. Ľudské práva musíte nahmatať osobne, nie cez pr protokol, nie cez papier. Úradný záznam znesie veľa, ale keď si osobne spravíte prehľad, keď osobne tým policajtom dávate odporúčania, tak toto robte, tak toto nerobte. Áno, tam sme za už to budú dva roky máme veľa odporúčaní, či v cudineckým táboru v Sečovciach, tam došlo už aj k legislatívnej úprave. Práva na vychádzku Teraz on tam bol po roku v júli v Sečovciach znovu na tej dni a sme spravili odpočet tých odporúčaní. Z 54 odporúčaní viac ako 25 bolo implementovaných. Došlo k prijaťu sociálnych pracovníkov, psychológov, aby robili s tými frustrovanými cudzincami ktorí vlastne sú frustrovaní to, že sú tu 18 mesiacov a len prekročili ilegálne štátnu hranicu. Oni nie sú odsudení za trestný čin, takže pracuje sa s nimi, majú už svoje mobily, môžu volať svojim rodičom, ktorí predtým, keď som tam bol pred rokom, mi plakal jeden chlapec z Majroka, že pánom Mucman, ja som nepočul hlas svojej matky, 50 dní som sa nedostal ani len na 3 minúty cez Skype, aby som jej povedal, že žijem, že som prežil to putovanie cez to stredozemné more. Takže tu došlo k zlepšeniu. A v tých väzniciach? A vo väzniciach takisto, pokiaľ ide o právo na náštevy. Nedávno ústavný súd nám dal zapravdu. Sme hovorili, umožňujte vo väzniciach, ak to bezpečnosť bezpečnostný profil to tej väznenej osoby umožňuje styk bez prepášky, aby mohol objať tú manželku, ten väzeň, lebo budeme za to platiť ľudskoprávne očkodné. Tak sa stalo nález ústavného súdu voči konkrétnej väznici, respektíve generálnej prokurátori, Bol 6000 tisíc eur, museli očkodniť väzňa, ktorý mal 6 zmarených náštev. Vždy za ňo pred, pred neho a manželku a dieťa dali prepášku. Mm -hmm. Vy ste patreli ku kritikom novely trestných kódexov a ste vlastne svoje výhrady poslali ústavnému súdu, keď mal rozhodovať o, o tom, či je alebo nie je v súlade táto vládna novela. Boli ste sklamaní, keď rozhodol, že vlastne väčšina tej novely je v súlade s ústavou? Nie, ja som bol práve pozitívne prekvapený, že ústavný súd má a teda mojich kolegov oslovil toto to ma akože pozitívne prekvapilo, že hoci ako verejný ochranca práv nemám kompetenciu skúmať postupy súdov, prokuratúry, vyšetrovateľov, to znamená, že nemám možnosť formovať tú trestnú politiku, nemám také poznatky. Zaujímal sa o náš názor. Nebol som sklamaný, lebo my sme napísali veľký elaborát, štúdiu, serióznu, ústavný súd sa s ňou aj vysporiadal. A v jednom nám dal napríklad zapravdu, že sme tvrdili, že je retroaktívne, ak by minister spravodlivosti mohol spochybňovať už uzatvorené dohody o vidia treste. Myslím, tam sa... no, to bola asi tak jednoznačná vec, že tam... Určite. A pokiaľ ide napríklad o tie hojalkové krádeže, tam je to fajn. Ja si myslím, že zákonodárca zase spravil dobrý krok, že znížil tie ľudskoprávne zásahy. Ale zase tam ma trápila tá výška škody. Lebo na druhej strane, keď zákonodárca znížil sadzby, skrátil premočanie, a zvýšil hranicu škody, odkedy je to trestný čin. Tam sme ústavnému súdu povedali pozor na pozitívny záväzok chrániť poškodených. To... Bo už to není jedna horálka, pri tej sume 699 už to bude noša horálok a už to není to právo, ako keby ten hlad, tak ráde z hladu tej jednej horálky, to už je neviem, aká je cena hojalky, ale je to veľa hojalov pri tých 699. A tam sa obávam a obávam sa, že sa to aj naplní, že tie obete majetkovej kriminality zostanú odstrenuté od práv, ktoré im garantuje zákon o obeti. O obetiach trestných činov. Lebo keď ste obet trestného činu, štát vám musí zabezpečiť psychologickú pomoc, právnu podporu pri vymáhaní škody. Teraz bude sa tá škoda vymáhať civilným súdom. A ja som ústavnému súdu hovoril, že obávam sa, že keď ten policajt ani len nezačne konanie, ten poškodený sa nedostane k dátam. Kto ho okradol, v akom rozsahu nezabezpečia sa žiadne dôkazy, takto sa za starej právnej úpravy pri tých menších majetkových skutkov. Aspoň ten poškodený bol odkazaný na civilný súd, ale dostal sa do spisu. Hej. Uh, áno, ono nejde len o, o horálky alebo o kopec hor, uh, nošu horáliek. Ide napríklad o lepší mobil alebo bicykel. Ostanú títo ľudia, ktorí, ktorým to vlastne niekto ukradne, ostane v nich taký ten pocit nespravodlivosti teraz? Lebo už to skončí ako nejaké priestupkové konanie a ani nikto nebude riešiť. Bude to musieť zákonodárca zasanovať zmenou priestupkového zákona a podľa mňa, tie práva, ktoré trestný poriadok a zákon o obeťach garantoval obeťam trestných činov, skopírovať ak možno do priestupkového zákona. Len zase tie panie a páni na priestupkovom oddelení budú preškolení, aby nerobili viktimizáciu obeťam, dostanú to všetko, čo sa roky investovalo do vyšetrovateľov policajného zboju, keď boli preškolení, budem sa možno v nejakom momente aj na to ministerstva spravodlivosti vnútra pýtať, aby sa nad tým zamyslel. Čo to môže spôsobiť s tou spoločnosťou, keď nám tu vznikne nejaká skupina obetí poškodených, ktorí naozaj budú cítiť tú nespravodlivosť? Obávam sa, aby si ľudia nezačali brániť právo sami. Lebo znovu, keď ideme do právnej histórie, právnej histórii sme sa na právnickej fakulte učili v prvom semestri. Na počiatku bol chaos. Potom začali vznikať nejaké tlupy, nejaké spoločenské spolužitia obyvateľov a videli, že nemôžu chaoticky takto fungovať. Že si bráňa toho mamuta v tej jaskyni, že sa bijú navzájom, že asi by mali odozdať tú správu tej bezpečnosti niekomu, dať si nejaké pravidla delby toho mamuta vlastníckého práva, aj keď tak poviem symbolicky. Takto začali vznikať PV štáty, povedalo sa, vy budete mať monopol na násilie, my sa vzdáme slobody, lebo nás budete chrániť, lebo vy budete tí, ktorí na, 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 budú brániť krádežám, aby sme si neobližovali, aby nedošlo k tomu, čo nemci volajú Faustrecht, právo pesti. Hmm. Lebo keď uvidíte, že ten policajt nezakročí, lebo je to trestný čin, nezabráni tej krádeži, tak aby sme sa nezačali ozbrojovať neako sa v tých domoch ako chrániť extrémne a nevymáhali si právo pesťami. Ja som na to pýtam aj v kontexte toho, že súdcom spravodajcom ktorý vlastne pripravoval rozhodnutie ústavného súdu, bol Peter Stráka, to bol váš bývalý vlastne kolega z ministerstva spravodlivosti. On bol presne známy tým, že bol veľkým ochrancom práv poškodených. Spolu ste, myslím si, že robili aj na tej ochrane spotrebiteľov. Čiže možno neprekvapilo vás trošku ten jeho postoj. On uh, aj v rozhovore pre Denigen veľmi zdôrazňoval to, že, že kľúčové bolo práve to znižovanie trestov a to, že sa vlastne vypustili tie horalkové krádeže. Ako keby tí poškodení išli bokom. Um, aj jeho disen som si prečítal, aj uh, nález. Uh, ústavný súd ako keby nechcel vkročiť do tvorby politiky trestnej a tú zvrchovanú, správo, tú zvrchovanú právomoc Národnej rady uznal. A chápem to, lebo potom si ústavný súd povie, ak v spoločnosti vám začnú vznikať pnutia z dôvodu vašej novely, tak vy si za to ako Národná rada budete nezodpovednosť. Ak vy uvidíte o rok, že sa občania začínajú brániť, napádať svoj pomocne, že si začnú dávať do domov nástražné systémy, elektrošoky, lebo sa budú báť, že budú hrození, tak potom tá Národná rada si bude nezodpovednosť za svoju trestnú bezpečnostnú politiku. Podľa mňa za toto ten ústavný súd nechcel zobrať zodpovednosť. A čo si myslíte o jeho vlastne výroku, ktorý niekoľkokrát opakoval v tom rozhovore, že vlastne ten, kto dáva prísne tresty, ten je ľúbivý, čiže je to pomerne jednoduché rozhodovať a, a ukotviť tie prísne tresty, ale že demokracia je o tom, ako sa ľudia dokážu vyrovnať s humanizáciou trestov. Čiže s tým súhlasíte? Ja určite a aj nabádam z bojovezenskej justičnej stráže ministerstva spravodlivosti, že tresty majú byť humánne. A Európsky súd pre ľudské práva hovorí, že za určitých okolností drakonický trest môže už hraničiť s porušením článku 3, to je správo nebyť podrobený krutému neľudskému zaobchádzaniu. A ja som to videl v určenom priestore v Petržalke, keď som videl že človek kradol od hladu, že ukradol možno tú hojálku. Došiel som tam a už aj tí policajti hovorili, pánom mucman, robte s týmto niečo. My sme toho človeka nasítili tým, že mu musíme dať raňajk obed večer za tých 24 hodín v hodnote 5,70 a on len kradol. Odhľadu. To znamená, humanizácia trestov je veľmi dôležitá, v tomto súhlasím s pánom sudcom Strákom, no na druhej strane musí dodržať zákonodárca balans, ochrana práv jednotlivca versus ochrana verejného poriadku a práv druhých. Musí ten res byť spravodlivý, ale to je úloha pre tvojcu trestnej politiky cez Národná rada. Naš rozhovor sme začali mo možnou šikanou poslankyne Plavákovej, teda tými udalostiami v parlamente. O možnej šikane a veľmi zlom prístupe e, opisa, hovorili vlastne úradníci ministerstva kultúry, ministerstva životného prostredia. E, Ozvali sa možno niektorí z nich už aj vám do úradu a máte vôbec kompetenciu nejakým spôsobom zasiahnuť? Pokiaľ ide o vzťahy ministerstiev, ktoré sú zamestnávateľ a štátni zamestnanci, tak tam ako verejný ochranca práv nemám kompetenciu, lebo tu ide o súkromnoprávny vzťah, ale v podmienkach právneho štátu sa myslí na všetko a máme tu napríklad všeobecné súdy. Máme špecializáciu pracovných súdov, kde sa tí zamestnanci, ak majú pocit, že bolo ten prejav vôle, či už podpísali dohodu o skončení, robený pod nátlakom, tak platí všeobecné pravidlo, že neslobodná vôľa nemôže spôsobiť vznik zmluvy alebo nejakého záväzku. Môžu sa obrátiť na pracovnoprávne súdy. Ak majú pocit, že boli diskriminovaní, šikanovaní na pracovisku, je tu Slovenské národné stredisko pre ľudské práva, ktoré poskytuje právny servis. Takže tu by som odkázal prípadne zamestnancov dotknutých takouto praktikou na tieto inštitúcie. A pýtam sa na váš názor. Je v poriadku, ak štátny tajomník Štefan Kufa sa pýta zamestnanky, v akom zväzku žijú a koľko majú deti? Určite platia nejaké pravidlá neutrality výkonu štátnej moci, veď aj Slovenská republika nie je zaviazaná, naviazaná na ideológiu alebo aké náboženstvo. Určite takýchto otázok alebo komentárov. Ja by som si to ako ústavný činiteľ na, v kancelárii verejného ochrancova určite nedovolil, ale znovu, nie som ten, ktorý má vstupovať do morálky a morálnej kuchyne niekoho iného. Každý si je zodpovedný za svoje skutky. Slova môžu dotknúť sa, uraziť, pokoj človeka, je to bolestivé, ale na druhej strane ja som tu na to, keď človeku ubližuje orgán verejnej moci a štátny tajomník nie je orgán verejnej moci. To znamená, pri ňom to zostane len pri tých slovách, ale znovu ja musím strážiť ten, kto zasahuje do práv a slobod. To znamená ministerstvo, keď vydá nejaké rozhodnutie a súd je tu na to, keď niekoho prepustí a tá výpoveď bola neplatná. Rozumiem. Ja sa však na, na pána Kufu pýtame, preto teda on robí na ministerstve životného prostredia pod vedením Tomáša Tar Tarabu. S hodou okolností sú to obaja bývalí poslanci, ktorí pri voľbe verejného ochrancu práv vám dali svoj hlas, to sme už riešili v minulosti. Neohlásili sa vám možno na nejakú návštevu a Nekontaktovali vás, odkedy sú vlastne, odkedy ste vo funkcii? Nie, nie, nekontaktovali ma. Ja som písal pánovi ministrovi Tarabovi, tak ako všetkým ostatným ministrom, keď vošli, keď teda bola krejovaná vláda, že za každý rezort, kde sú ľudskoprávne otvorené otázky, tak ja som ministrovi Tarabovi avizoval, že máme tu ekologické nálože, to znamená ešte moja predchodkynia pani profesorka Patakijová konštatovala, voči ministerstvu životného prostredia vtedy porušenie práva na životné prostredie, že nespravila alebo spravila málo pre likvidáciu skládky gudronové toxické jamy v predajnej. Takže to som mu pripomenul ten záväzok. Potom som mal ešte nejaké výhrady k zákonu, k novelné zákona o EA, Tam som mu poslal líst. Aj sme sa mali stretnúť s kolegami, našimi expertmi, ale došlo k zrušeniu to stretnutia. Pán minister niekam cestoval na ale. Takže ja som osobne s ním nebol a oni sa na audienciu zatiaľ neohlásili. Ako by ste na ňu reagovali? Keď viete, že vlastne možno to súvisí s tým, že od vás niečo budú chcieť za to, že vás podporili vo voľbe. Ak prídu na ľudskoprávnu konzultáciu, tak ako sa mi ohlasujú poslanci, pokojne. Ale ak by išlo o to, aby som ja zlavil z mojej nezávislosti, tak určite by nepochodili. Hej, lebo ako som povedal tesne po voľbe, keď sa ma novinári pýtali, ste konzervatívny, ste liberál a ja som povedal, moje filozofické nastavenie nechávam pred verami úradu a nasadzujem si rídzo ľudskoprávne okuliare. To bol Robert Dobrovodský, verejný ochranca práv a vy ste počúvali podcast v redakcii. Ja som Veronika Prošová. Do počutia na budúce. Dovidenia.